Zdravím vás Imperia Craft, takže takto. Pri mojej historicky asi prvej informačke, v ktorej by som vás chcel previesť mojou, tak povedzme, začínajúcou YouTube kariérou. Hral by som ako takto, zdieľal by som rôzne hry, ako napríklad taký Minecraft, čo je moja obľúbená hra, aj keď o nej veľa neviem, alebo iné ako napríklad GTA 4 alebo Need for Speed Undercover, ktoré je už troška staršia a má niečo do seba a preto sa mi dosť páči. Tiež ma dosť baví aj no proste bavia ma viac typov hier a tak. Mám aj Guild Wars, ale neviem, či sa mi to bude chcieť hrať. Po prípade mi do komentov napíšte nejaké návrhy na hry, samozrejme free alebo trošku lacné, hej, aj keď takéto väčšinou nie sú moc dobré. Keďže som teraz na mizine, tak to nebude mať ľahké. A to je asi všetko, čo by som vám chcel týmto povedať a asi o taký 1-2 dní sa môžeme stretnúť pri novom videu z tematiky Minecraft. Zdraví vás Imperia Craft a vidíme sa na budúce.